Bolesti v krčnej oblasti často súvisia alebo sú priamo spôsobené myofasciálnymi spúšťacími bodmi. Poďme si ukázať také typické lokality, ktoré najčastejšie z mojej praxe môžu tieto problémy generovať. Ako prvé pozrieme sa na trapézový sval. Veľa ľudí nevie, že to nie je iba táto masa svalov hore, ale že on je naozaj široký, respektíve vysoký, pretože máme aj dolnú časť a tam sú niektoré spúšťacie body, ktoré dokážu vyžarovať bolesť alebo produkovať bolesť do oblasti tuto nad lopatkou a tu do záhlavia podľa toho, ako to máme naznačené aj tu na obrázku. Tá horná časť, pokiaľ budeme hľadať bližšie k lopatke, ako si za chvíľku ukážeme, môže provokovať bolesť typicky v tom krku. Tá vyššia, alebo táto časť, ktorá je napomedzi ramena a krku, už typicky vyžaruje bolesť aj do hlavy. O tom ale v inom videu. Máme tu aj niekoľko ďalších adeptov, ako je splenius. Vidíme, že to je svalík, ktorý je bližšie ku krčnej chrbtici alebo k tým výbežkom procesu spinózus, ktoré tam máme, ktoré nám tak vytrčajú. No a máme tu ešte zdvíhač lopatky, ktorý sa trošku skrýva pod trapézovým svalom a tu vidíme, kam nám môže vyžarovať tú bolesť, že ide aj trošku pod lopatku. Samozrejme tých svalíkov, ktoré by sme mohli hľadať a riešiť aj v rámci zreťazení, je mnoho, ale v rámci tohto videa, ktoré má slúžiť aj našim pacientom, si ukážeme tie najtypickejšie, ktoré s nimi riešime, aby ste mali určitú takú predlohu aj na doma. Na uvoľňovanie týchto bodíkov budeme potrebovať vaše ruky a tenisovú loptičku. Začneme trapézom, jeho hornou časťou. Ako sme si spomenuli, tento bodík vám môže vyžarovať samozrejme aj do oblasti krku, ale už je viac typický pre oblasť hlavy. Takže samozrejme, môžete si ho prejsť, môžete si tu dať ako keby taký pinzetový úchop, ísť hlbšie a pomaličky prechádzať ten sval klže ako keby pomedzi prstami a keď nájdete lokálne bolestivé miesto, ktoré ideálne aj ako keby reprodukuje tú vašu typickú bolesť, tak na ňom ostávate. Čakáte, kým sa bolesť neuvoľní a kým úplne neodoznie aj tá prenesená zložka bolesti. Čo odporúčam je byť maximálne uvoľnený. Preto na rozdiel odo mňa budete toto skúšať či už ľahú na chrbte, alebo napríklad sede, keď si opierku viete jemne nakloniť dozadu, hlavu oprieť, aby ste boli maximálne relaxovaní. Pretože najčastejší problém je, že síce nájdeme bolestivý bod, ale bolesť neodchádza. A práve vtedy môže byť na príčine to, že nie sme relaxovaní. Nájdite si pozíciu, ktorá vám vyhovuje, kde ste uvoľnení, vyrelaxujte a ak stále bolesť neprechádza, uistite sa, že máte uvoľnené aj ramená, že nedržíte nejakú tenziu. A ak by ani toto nepomohlo, je dosť možná druhá chybička a to, že ste nenarazili úplne na to najsprávnejšie miesto, že ste veľmi blízko a v tom prípade skúste pohľadať v najbližšom okolí možno ešte niečo malinko výraznejšie a už by to malo byť ono. Ďalšie miestečko v tej hornej časti trapézu je bližšie k ramenu. Tam už musíme ísť trošku ideálne do väčšej hĺbky, aby ste videli, skúsim sa tak nakloniť a hľadáte. Pre tú v podstate dolnú časť trapézového svalu už budeme potrebovať tenisovú loptičku a budeme si chcieť nájsť bodíky. Pozor ale, tie spodné vlákna tiež nejdú ani rovno, ani takto, ale idú šikmo. Čiže keď budeme v tej jeho vyššej časti, toho dolného trapézu, tak budeme bližšie k lopatke a čím pôjdeme nižšie, tým viac sa budeme presúvať k strede chrbtice. Tenisovú loptičku si umiestnite na stenu, oprete, môžete cca niekde sem, a pomaličky sa otáčate a teraz mám loptičku niekde v tejto oblasti z druhej strany. Môžete si dopomôcť trošku nohami, poposúvať sa do jednej, do druhej strany. Hlavku môžete oprieť, hlavne keď nájdete bodík a čakáte. Vyvarujte sa tomu, aby ste išli moc hlboko do kolien alebo moc na špičky. Radšej si loptičku vyberte, posunte si ju nižšie alebo vyššie ako potrebujete. Stále, aby ste boli len jemne v kolienkách, buď úplne vystretých alebo jemne prikrčených, aby ste boli maximálne relaxovaní
a podporili tak schopnosť uvoľniť daný bodík. Ďalšie miesta, ktoré máme, sú tuto, môžeme si to skrátiť do jedného ako vystierače oblasti krčnej chrbtice. Môžete si spraviť aj takú ako keby príjemnú automasáž. Kľudne môže byť oboma rukami, veľmi dobre sa to robí vľahu na chrbte. Prsty sú aplikátory tlaku a môžete spoločne obidve strany naraz pomaličky prechádzať a hľadať, či nájdete niekde bolestivé miesto. Tie nižšie oblasti opäť môžete vybaviť tenisovou loptičkou. A tu sa tenisovou loptičkou dostávame aj na zdvíhač lopatky. A je to trošku kostrbaté jeho využitie. Skúste si najprv vyhľadať lopatku. Tu cítim ten horný okraj. Idem a tuto mám roh. To je vnútorný uhol lopatky. A v tej oblasti už by som mal cítiť ten sval, ten zdvíhač lopatky. Môžete uvoľňovať aj tlakom, nájdete ten sval, zatlačíte prstami. Skúste to nevykonávať priamo takto prstami, ale vytvoriť len akýsi háčik a ťahať to celou rukou. Ramienko by nemalo ostávať hore, ale mali by sme to pekne otvárať. Druhá možnosť je, dám si sem loptičku, hop, musím sa trošičku ako keby tak jemne zahnúť a pomaličky hľadám. Keď nájdem, čakám na uvoľnenie. Toto boli tie najtypickejšie miesta. Pokiaľ vám nie je úplne jasná tá technika, ako uvoľniť, pokiaľ si chcete pripomenúť tie základné pravidlá, čo robiť, aby sme boli úspešní, odporúčam navštíviť náš blog na www.fyzioc.sk, kde máme článok práve o týchto myofasciálnych spúšťacích bodov a snažili sme sa to tam pekne a prehľadne spísať, aby ste mali jednoduchý, ale komplexný manuál. Samozrejme, pokiaľ sa vám obtiaže vyskytli či už nedávno, alebo možno aj sú dlhodobé, ale neboli ste vyšetrení a nemáte diagnózu, nevidel vás odborník, odporúčam vám, aby ste si rezervovali termín, aby váš stav niekto odborne zhodnotil a danú terapiu prispôsobil na mieru vašim potrebám.